Vážený pán štátny tajomník, vážené dámy, páni, prajem príjemné popoludnie. Vítajte na samite digitálnej koalície. Dnes na tému kreativita, zručnosť budúcnosti. Digitálna koalícia už 8 rokov spája verejný, súkromný a vzdelávací sektor a spoločne vytvárame prostredie, v ktorom sa digitálne zručnosti a technológie stávajú základom rozvoja krajiny. Ďakujem digitálnej koalícii a týmu digitálnej koalície.